Priatelia, objavil som novú super skupinu. Je to americká kresťanská skupina Trobavik, čo hrajú taký hard rock, trošku s metalom, frcnutý a hlavne majú tam banjo a to banjo, teda tam banjo je riadne. Doslov, poďme si vypočuť moju novú obľúbenú skupinu Shanet at the Funeral. Dúfam, že už z tejto malej ukážky sa vám táto skupina páčila a táto skupina momentálne za chvíľku bude valcovať YouTube, pretože ju začali pretlačať algoritmy, asi zaplatená reklama, ale myslím si, že má veľký potenciál, začína sa o nej hovoriť a všetko vyzerá byť super, až na to, že táto skupina neexistuje. Celé to totižto vymysel vraj jedného chlapíka, ale ani tomu moc neverím, aj sa nejakého handicapovaného hudobníka. A to môže byť tiež ako marketing, ktorý je na pozadí, ale čo mňa na tom zaujalo z IT hľadiska je vlastne tá neuveriteľná uveriteľnosť toho všetkého lóru, ktorý okolo toho vytvorili. Tri baby vyzerajú úplne reálne, to, že sú to YouTube videá, spoznáte len podľa toho, že sú tak príliš dokonale farebne natočené. A nakoniec môžeme sa pozrieť túto, jak dievčatá trebárs idú na koncert, bavia sa s fanúšikmi, jazdia na koni, umývajú si zuby, hrajú sa na snehu, prípadne robia interview, proste také klasické vlogy, jak robí dneska hocikdo. A práve to je na tom desivé, že niektorí ľudia sa pýtajú, kedy tá skupina príde k ním hrať, kedy ich uvidia a teda či kedy vydajú nový album a podobne. Proste nevedia, že je to AI a YouTube to ani ako AI neoznačuje, on to označuje ako band. Sú tam záznamy zo živých koncertov. To je paradoxné, že AI má živé koncerty a celé je to zlé, lebo prichádzame do doby, kedy fakt nebudeme môcť veriť tomu, čo vidíme a budeme sa musieť len spoliehať na zdravý sedliacky rozum a to je to, čo možno niekto chcel. Zakonšpirujem si teraz. Chcem sa pozrieť, jaký scenár mi tu navrhol Claude, lebo som zabudol. Čo mám hovoriť, pretože sme riešili, že prečo tam nemôžem dostať videá. No, ukáž konkrétne príklady, kde AI zlyhalo. No práve AI moc nezlyhalo, akože hľadal som. Samozrejme, že nie všade vyzerajú dievčatá úplne rovnako, ale okrem trebárs jednej snowboardingovej scény mi nič nebilo do očí, okrem teda tej klasickej AI farebnosti. Čo však mohlo byť aj skutočné video, len cez nejaký filter robené, tak tie videá sú kurevsky dobre natočené, fakt. No, momentálne majú dievčence nejakých 157 tisíc subscriberov, ale ja tipujem a som o tom presvedčený, že do pár týždňov možno bude tam milión, len taký fúkot. Niektoré videá už majú miliónové zliadnutia, tak mimochodom, myslím, že maximum som tam videl okolo 9 miliónov pri jednom a nemyslím si, že je to nejako hypované nejakými falošnými účtami. Tá muzika je chytlavá, nakoniec ja sám som toho príkladom, celkom na nich fičím, púšťam si ich popri práci, mne sa proste to banjo s tými gitarami páči ako tá kombinácia. Aj ten rytmus, aj ten spev, ako všetko je tak, jak má byť za mňa. A to, že je to AI, mi nevadí osobne. A myslím si, že takých nás bude asi viacej. Zaujíma ma, že čo si o tom myslíte vy, že čo nás čaká z AI a či vám vadí AI muzika, lebo muzikou sa to len začína, neskôr prídu aj seriály, herci,
filmy. Ja si myslím, že celý Hollywood za chvíľku môže ísť do pečka, pretože do pár rokov si vyrobí každý seriál alebo film taký, aký chce, alebo aký ho napadne. A bude to ešte sranda, keď sa na to nepríjme legislatíva, tak budeme zaplavení Matrixom a nebudeme vedieť, čo je reálne a čo nie. Možno na záver ešte teda, že či chlapík, nejaký Ethan Howard, či je padouch alebo nie. No, to je otázka. Otázka je, prečo to robí, či je naozajstný. A trebárs hudobníci by sa pýtali, že či je tá AI muzika vygenerovaná kompletne, alebo mu len pomáhala s aranžmánmi a teda základ je od neho. Aj keď mne osobne je to jedno, mňa zaujíma výsledok a výsledok sa mi proste páči. Ako dalo by sa o tom debatovať ešte fakt hodiny a hodiny, ale dám vám jednu radu. Bežte na ich kanál, začnite ich počúvať a dajte im odber. Sú to fakt fešandy a super spievajú. Čaute. Because they in love with a monster. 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 Monster. In love with a monster. In love with a monster. Yo, check it out, see now. Mama raised a man, jump and find out firsthand. Murder your clan with a diversion, that's the plan. Mama raised a man, jump and find out firsthand. Murder your clan with a diversion, that's the plan. I can't understand why you try to come up with lies by the way you react. Maybe it's to hide the fact that when you rap, you got us attracting in a vibe by two.